Turecko je svojou polohou a veľkosťou armády jedným z kľúčových členov NATO. Aj keď sú rokovania o členstve Európskej únii prakticky zmrazené, dodnes je Turecko aj kandidátskou krajinou do EÚ. Predovšetkým je však krajinou, na ktorej sa nachádzajú 2 milióny sýrskych utečencov a takisto stovky tisíc z nich tam začínajú svoju cestu cez Balkán do Strednej Európy a Nemecka. Aj preto sa Európska únia rozhodla navýšiť finančnú podporu pre Turecko a dúfa, že tak zníži prílev migrantov do Európy. Narastajúca nestabilita a prípadne až občianska vojna by však naopak mohli drasticky zvýšiť toto číslo. Turecko sa už pred bombovými útokmi v Ankare nachádzalo niekoľko mesiacov vo vnútropolitickej kríze a pripravuje sa už na druhé parlamentné voľby tento rok. V strane prezidenta Erdogana sa nepodarilo získať potrebnú väčšinu, aby mohli posilniť prezidentové právomoci a tak Erdogan nasmeroval krajinu do druhých parlamentných volieb. V tých sa snaží prezident Erdogan rozdúchať konflikt s kurdskou menšinou a dúfa tak, že získa chýbajúce hlasy u nacionalistov. Prvé dni po bombových útokoch naznačujú, že sa podarilo útočníkom spoločnosť ešte viac polarizovať a krajina tak môže smerovať k ešte väčšej destabilizácii a k prípadnému vážnejšiemu konfliktu.